O, nahrávanie sa spustilo. Funguje to. Dúfam, že bude mikrofón. Star Wars. Oh yeah. Move it, move it. Pome na to. Ten malý je úplne mega. What a piece of junk. Oj, chuj! Tak to ja mám vedieť. Ty si nevidel? Videl si? Normálne, čo mi... Ty koko, normálne... Treta, chápeš? Vedeš, ale... Ty videl, čo mi nasekal? Ako normálne, vážne? Asi vedel, že tie slípky utekajú? Vieš, budem? Ty si už odpalil? Normálne tak kruto, hej? Uuuu, si čierny, počkaj ma. Nie. Nie. Musíš ísť dopredu trošku. Ešte, ešte, dobre. No do piči, teraz nevidím hore. User joined your channel. No ty si chuj, chápeš, a teraz neskočím hore. No neskočím hore do piči. Stegram, tak si už ne. Dobre. Už som tu už, poďte. Tretí som skončil, lebo štvrt na chvíľku na poďme na nás zýbať. Musíš počkať, hej, ja na poďme ťa pozvem, poď. Ja sa tebe nedostanem, keď ma to rozumieš. Zase sa zrufuješ. Počúvaj, kámo, zapni si to, maj, ostaň. No potrebujem dajte prostredky. No normálne si zapnem tu strela, chápec. Ale na bomby, ne? Úplne... No, neviem, kde si vôbec. Počkaj, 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 nesaj! Čo to je za blbosť? Čo hráte? Ó, ja nevidím do piči hore na to. Nemôžeš to testať len nešť. Marek ma okakal. Ale hovno. Jak to... Máte zabiť? Je to zabiť. Napredial. Lečím! Lečím!
letím. Kde si môžem kúpiť? Teď sme všade. Vlastne surfuješ a kde? Nie, som sa naučil otočil tak, aby si ma nemohol dať. Ty si zmenila niečo iné, ja som tiež mal ten problém. Ty bol v banke? Neznám, už nepamätám. Bol v banke, je to? Ja. Hej. Tak si dajte z SMS drift kartu. A kde ju máš? Vieš, ak treba do... Ajajaj. I'm coming, Joseph. I'm coming. Oj, Bože, už ty opica. Jak si tam vlezol? Ty čo robíš? Nechod za mňa! Čo robíš? You got him! Ačkaj, ja ti dám to, ačkaj, ja ti... Cica, kde si? Forest, kikne! Tam je všade sú proste, chápeš? Ty policajti, všade proste CDčka sú. Ale nie tak ujemne. Ja na motorky. Aaaa! Opičo, to je. Da se kapu. Chápeš, ale proste takú mužku majú, že normálne Kenny S, ty kokos, chápeš, zipom proste na jeden hit dostanem šupu. Very nice.
Jasné. Jasné, to je že... A tam chodí v celé zvoní. Dobré věření si notebooku babrať. To je jedna koruně. Hej, a tatko si může koupit za vedle koruně, když Pojď, Marek. Neverí, dríci, jsem se ani raz nemohl k tomu dostať. Pojď ešte raz. Kde je ten Cico, ty vole? Cico, kde si? Ja teraz nemôžem, kuďku odskoď, ja si zase teraz na... Kuďku odskoď, kde si môžeš aj tam byť. Nemôžem teraz takto robiť tu. Už idem. Ty versus ja. Čo tam robíš? A však nie, že ty musíš zobrať si... No on ma zabije, chápej, zase na jeden. Zmenil vôbec? Hej, zmenil. Zmenil, zmenil. Ja som to minulé hľadal, ale som to nakoniec našiel. No, do toho nemôžem sať, čo máš, ma zrazíš. Tyčíš. What the fuck, no moje, čo to sledujem, nejaké veci asi. Á, som sa bugoval asi. Ma zabiť. No, to je pohľadný. Musím dať kúšať nejakú realizáciu. Dal som realizáciu, dal som. Nech, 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 nech. Skúda. Môže aj na múrik prísť, mňa vidno z múrika. Asi. Jakože ty nemáš... ...prístať. Jak mi nebylo? Zabij ma rýchle. Jak dostalo by vysieť to auto? Tak tak zajímalo? Tam, mobil. Tak najrychlejšie auto, tu mám ja momentálne. Chápeš, on sa otočí a mi dá za jedna, chápeš? Normálne to je... Nie! Thank you.
som sa bugol do rici. Ty kokos. Letím vedľa teba, veď. Na zadný. To je aký Twitch, Mikey. No čo je? Daj nič. Na ten na nie. Ty koko, ty do moja letaš, ty vole úplne jak... Come on! Je tu nejaký chlapec cudzí, neviem, nepoznám ho. Pozeraj na ten skok, dole, pozeraj, pozeraj. Neviem, kde je. Normálne, ja som si skočil za vás, som sejmul bota. Hej. Mike normálne 300 na bebo nemohol trafiť. Cico, what the fuck, kde si? Ty sotka. A si tam, tam si stal jak spán, čo je. Ma zabijal, ty debil. Oh yeah! Oh, okay. Jak berem zbranie? Nejde mi kúpiť. No musíš zomrieť a potom si kúpiš. Nejde mi. Tak zomri. No. Zomru. Nie! Nie! Pozvali Mikyho? Neviem, kto to je. Mikyho. Počúvať, musím zostreliť Mareka. Ale bo kurwa nie idzie mi kupić do p***a. O, jebem ten serwer. Będę grać, albo to mi kurwa. Však minútku, teraz si bol v piči hodinu, chápeš, a sme ťa čakali, jak chuj. Tak už 5 minút. Zober mu ten stroj a budeme hrať. Ja môžem si kúpiť zánu, jedem na to. Tak idem mi kúpiť. Jóóóó, táto bola kamo. To bola epic shot normálne toto. Oh yeah. Ha ha ha. To je tu boss. No. What the fuck. Guys. Не-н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 е! Я быть помню!
Dobre, vypínam. Vypínam. Pomeno, maj kompet. Ty z mojich počuješ.